Jarný deň v prírode. Jar je nádherné obdobie roka. Jar je nádherné obdobie roka. Počasie sa otepľuje a všetko v prírode sa prebúdza. Počasie sa otepľuje a všetko v prírode sa prebúdza. Na stromoch sa objavujú nové listy, začínajú kvitnúť kvety. Na stromoch sa objavujú nové listy, začínajú kvitnúť kvety. Obloha je často modrá a slnko jasne svieti. Obloha je často modrá a slnko jasne svieti. Jedného jarného dňa som sa rozhodol ísť na prechádzku do parku. Jedného jarného dňa som sa rozhodol ísť na prechádzku do parku. Tráva bola zelená a mäkká. Tráva bola zelená a mäkká. Videl som žlté narcisy a červené tulipány. Vyzerali veľmi pekne. Videl som žlté narcisy a červené tulipány. Vyzerali veľmi pekne. Na stromoch spievali vtáky a pri kvetoch som počul bzučanie včiel. Na stromoch spievali vtáky a pri kvetoch som počul bzučanie včiel. Sadol som si na lavičku a začal som pozorovať ľudí okolo seba. Sadol som si na lavičku a začal som pozorovať ľudí okolo seba. Niektorí si zabehali, iní venčili svojich psov. Niektorí si zabehali, iní venčili svojich psov. Deti sa hrali a smiali. Všetci vyzerali byť šťastní, že sú vonku. Deti sa hrali a smiali. Všetci vyzerali byť šťastní, že sú vonku. Cítil som sa veľmi uvoľnene a pokojne. Cítil som sa veľmi uvoľnene a pokojne. Čerstvý vzduch bol dobrý pre moje zdravie. Čerstvý vzduch bol dobrý pre moje zdravie. Urobil som veľa fotiek prírody okolo mňa. Urobil som veľa fotiek prírody okolo mňa. Chcel som si pripomenúť tento krásny deň. Chcel som si pripomenúť tento krásny deň. O pár hodín neskôr som sa vrátil domov. O pár hodín neskôr som sa vrátil domov. Cítil som sa šťastný a osviežený. Cítil som sa šťastný a osviežený. Deň v prírode je na jar vždy dobrý nápad. Deň v prírode je na jar vždy dobrý nápad. Pomáha nám cítiť sa živými a vďačnými za svet okolo nás. Pomáha nám cítiť sa živými a vďačnými за світ около нас. Шановні друзі, якщо ви бажаєте опанувати словацьку мову самостійно, то можете придбати самоучитель «Словацька мова» без зайвих зусиль. Пропонований підручник призначений для всіх, хто бажає вивчити словацьку мову. При освоєнні матеріалу підручника досягається рівень знань, що відповідає рівню B2, тобто самодостатнє володіння за загальноєвропейською системою. Підручник складається з 36 уроків, кожен з яких містить дві частини – граматичну і розмовну.
Усі правила викладені відповідно до сучасного стану мови. У багатьох правилах проводяться порівняння з граматикою та структурою української мови. До усіх граматичних тем наводяться вправи. Розмаїття розмовних тем представлених у підручнику досить широке. Аудіододаток містить тексти, діалоги та завдання по розвитку мови і її сприйняття на слух. Усі записи зроблені носіями мови. Даний підручник ви можете придбати, написавши мені на електронну пошту, яку ви зараз побачите, або знайдете її в описі під кожним відео. Отож, зичу всім цікавого та успішного навчання. Jar je nádherné obdobie roka. Počasie sa otepľuje a všetko v prírode sa prebúda. Na stromoch sa objavujú nové listy, začínajú kvitnúť kvety. Obloha je často modrá a slnko jasne svieti. Jedného jarného dňa som sa rozhodol ísť na prechádzku do parku. Tráva bola zelená a mäkká. Videl som žlté narcisy a červené tulipány. Vyzerali veľmi pekne. Na stromoch spievali vtáky a pri kvetoch som počul bzučanie včiel. Sadol som si na lavičku a začal som pozorovať ľudí okolo seba. Niektorí si zabehali, iní venčili svojich psov. Deti sa hrali a smiali. Všetci vyzerali byť šťastní, že sú vonku. Cítil som sa veľmi uvoľnene a pokojne. Čerstvý vzduch bol dobrý pre moje zdravie. Urobil som veľa fotiek prírody okolo mňa. Chcel som si pripomenúť tento krásny deň. O pár hodín neskôr som sa vrátil domov. Cítil som sa šťastný a osviežený. Deň v prírode je na jar vždy dobrý nápad. Pomáha nám cítiť sa živými a vďačnými za svet okolo nás. Jar je nádherné obdobie roka. Počasie sa otepľuje a všetko v prírode sa prebúda. Na stromoch sa objavujú nové listy, začínajú kvitnúť kvety. Obloha je často modrá a slnko jasne svieti. Jedného jarného dňa som sa rozhodol ísť na prechádzku do parku. Tráva bola zelená a mäkká. Videl som žlté narcisy a červené tulipány. Vyzerali veľmi pekne. Na stromoch spievali vtáky a pri kvetoch som počul bzučanie včiel. Sadol som si na lavičku a začal som pozorovať ľudí okolo seba. Niektorí si zabehali, iní venčili svojich psov. Deti sa hrali a smiali. Všetci vyzerali byť šťastní, že sú vonku. Cítil som sa veľmi uvoľnene a pokojne. Čerstvý vzduch bol dobrý pre moje zdravie. Urobil som veľa fotiek prírody okolo mňa. Chcel som si pripomenúť tento krásny deň. O pár hodín neskôr som sa vrátil domov. Cítil som sa šťastný a osviežený. Deň v prírode je na jar vždy dobrý nápad. Pomáha nám cítiť sa živými a vďačnými za svet okolo nás.